Tak Jožko, kdy si zažil podobný zápas? Dneska som to akurát spomínal v kabíne niektorým hráčom, že keď som sem došiel pred 5 sezónami, tak predposledný zápas sme hrali v Bolke a bol to zápas zasa povedať tiež o všetko a ten sme zvládli a úplne s ľahkosťou, myslím, že to bol dokonca piatok, nám vyšiel znova Zlín, ako hráme teraz a viac menej tam už sme mali isté predkolo a ešte sme to dotiahli dosť vysoko, no. Takže ja by som bol strašne rád, keď chcem predbiehať, ale dneska sme to zvládli. Až na tie fakt doslovne tragické 2/3 zase. Tomu radšej sa už ani nebudem vyjadrovať, ale ukázal sa veľký tím, veľký duch. Chalani všetci šlapali do poslednej sekundy a šťastie sa otočila a zaslúžene si myslím, že postupujeme do predkola. Ta tvoje střela vyrovnávací tam neprošla přímo? Viděl jsi hned, že to je gól, nebo nevěděl? No, priznám sa, zase som to nejak strieľal pod vyrážačku, proste tie strely tam mi pasujú a idú a je to ťažké pre brankára, ale nešlo to úplne k tyčke, ale nejak tak podpaží a som rád, že to tam prešlo a hovorím 14 sekúnd pred koncom vyrovnať a je to jedno, či už to je alebo kdokoľvek, ale zase to šťastie. Asi mám dobrých anielov nad sebou a je pri mne teraz, takže ja som rád, si to strašne vážim a cením a takto som aspoň zase trošku pomohol. Pár minut před koncem to nevypadalo na moc klidnou cestu do Brna, protože Kometa prohrávala, Vítkovice vedli nad Libercem. Tak jaká bude ta cesta tady do Brna? Pamätám si tú cestu z Bolky pred 5 sezónami a dúfam, že bude skvelá. Užijeme si to, dáme si nejaké pivečko, ale nikto to nemôže nejak preháňať, lebo predkolo je blízko. Samozrejme, piatok hráme a určite ten zápas nechceme nechať len tak a pripraviť sa poriadne na to, čo bude. Takže určite si dáme nejaké 2-3 pivka a budeme strašne radi. Možno si zaspievame, neviem, bude to, neviem, teraz som plný emócií, neviem fakt, čo mám povedať na to, no, neviem. Dojal tě ten obrat? Tak ja som strašne impulzívny hráč, ja sa opakujem stále a toto sú pre mňa neskutočné veci a ja neviem, no čo mám povedať. Proste je to pre mňa niečo neuveriteľné. Byť pár minút pred koncom zápasu zase niekde úplne na dne a zrazu veľký obrad a klobúk dole aj pred Libercom, že to zvládli. Teraz som sa dozvedel dokonca, že 59-40 išiel Oleš sám na bránu vo Vítkovicách a že mal nájazd a nepremenil, takže asi môžeme ďakovať tam tomu hore a hovorím, máme asi skvelých anielov a ja zvlášť teda nad nami nás držali a som veľmi rád, že to zase to play-off bude Brne, lebo tí diváci za tú podporu to tiež zaslúžia a verím, že aj my za ten obrad, ktorý nastal tá zmena, tak si myslím, že išlo to von, akurát hlavne tie zápasy vonku treba zlepšiť.